Ja ti pomôžem to vyvieť, dobre? Tak. Ja ti pomôžem, dobre? Teraz ešte dolejem a potom to ešte rozložím. Nepapaj, ham, to som ti dala len na hranie. Nie ham, čo si? Podáš mi prosím vařečky. Takový kvásek. Dej mi. Mami, potřebuju tu plastovou. Potřebuju tu plastovou. Počkaj, ti to tam vysypem a môžeš to roztrieť. Já teda si to. Zdraví diváci. Potřebujeme se trochu nacvednout. Zdraví diváci. Takhle by to šlo. Ne, nešlo. Takhle by to šlo. Tak trochu, dobrý. No mami, už tam skoro nic není. No. Nepapáme, to nie ham. Vajíčkem to chutná hnusněji. Nie, ham, co si? Ale... Hele, rozdrvím všechny Alexandry. No, máka nie, ne? Tak normálne to roz... Toho je můj rodinný biznis. Nie, čo si? A ty kde si Sávek zebral? Takýto nápadom. Nie, čo si? Nedalo. Už je to roztratý. Nedalo. Mami, chtělo by ty vyválet válečkem. Není žiadne válečky, dobre to je. Ja to ešte rozprešujem, dáme tam ovoci a dáme to prijať, nech sa páči. Já tam můžu dát ovoce. Ale čo si? Nenechám, nenechám.
Mami, ozdobím to jablkem. Nie, ideme to dať všetko rozseknúť. Alex, kde si? Mami, Pozor, Fredunko, s tým rukavom. zabrala si mi obraz. Neolizuj to, vážne je tam, keď pôjdeš do nemocnice, tak neviem, jak ti to budem vysvetľovať. Nebude to mi to vôbec vtipné. Zaseklo se mi něco v krku. Tak, dáme tam ovocie, môžeš tam začať ukladať ovocie. Tak jo. Mami, můžu ochutnat jednu černici? Určite. Mami, neukládej tam černice. Tak si jdi. Tuto, jak sú, to ide. Mňam.